Už preťali motobunku, čas beží. Voľa prejazd z ľavej strany. Tesne okolo kameňa, drobná kolízia, zadný stratil balans, pravý zadný, ale uvidíme, pokračujú celkom v poriadku. Blížia sa do trubky, kde sa do nej vchádzajú z pravej strany. Skvele zvládnutý stredný válec, ešte posledný, takmer bez zaliatia, pokračujú pred tribúnu. Pred tribúnou zvýšným tempom, pekne dosynchronizovaní. Zabrali na pocit, že to nie, keď chádzajú troška